Dobrý deň, ja som Milada Kotorová, učím na Strednej škole umeleckého priemyslu a týmto videom chcem osloviť vás, naši uchádzači o štúdium. A síce chcem vám ukázať a doporučiť niečo, čo sa týka vašich prijímacích skúšok a teda vašej práce na tú časť, ktorá sa volá skúška priestorového cítenia. Skúška priestorového cítenia je vlastne kresba zátišia. V kresbe zátišia je dôležité, ktoré predmety si do tej kresby zátišia vyberiete, ako budú tie predmety vyzerať a ako si ich poukladáte a tiež koľko ich bude. Toto sú otázky, na ktoré vám dám nejaké odpovede. Budú to samozrejme doporučenia, ktorých sa môžete držať a sú to vlastne také dobre mienené rady. Nesprávne je zvoliť si pri kresbe zátišia príliš malé predmety. Čo je ale nesprávne, je, že sú tie predmety malé. Ďalšou vecou, čo je nesprávne, je, že sú tie predmety tmavé. Pri veľkosti výkresu A3 až A2, čo je pre vás doporučená veľkosť, tieto predmety, ak budem ich kresliť tak, ako ich vidím, tak budú na tom výkrese veľmi malé a to znamená, že ja nemám šancu využiť celú plochu výkresu. Ďalšia vec je tá tmavosť tých predmetov. Na tmavých predmetoch ten priestor dobre nevidím. Čiže ja potom nakreslím niečo, čo vyzerá možno takto. Je to za prvé malé a je to za druhé tmavé. K tomu, aby som začala novú prácu, potrebujem si, alebo lepšiu prácu, potrebujem si nájsť predmety väčšie. Väčší predmet môže byť krabica od topánok, ďalej misa, kanvička, môže to byť kvetináč a môže to byť aj fľaša. Ale nie všetko. Vyberieme si z toho tri veci, a to jednu vec pravo uhlu, čiže štvorcový formát, ďalej vyberieme si jednu okrúhlu, napríklad tú kanvičku a ako tretiu vec si môžeme vybrať, povedzme, že tú fľašu. Máme tu však jeden nevyriešený problém a to je farebnosť. Čo robiť, keď nájdete doma krabicu, ktorá je tmavá a my chceme predsa krabice svetlé alebo všetky predmety svetlé? Môžeme urobiť to nasledovným veľmi jednoduchým spôsobom a síce, že tú krabicu obalíme do baliaceho papiera. Takže predmety mám pripravené. Vezmem si krabicu, ktorú som si obalila. Vezmem si fľašu, ktorú som si obalila a zoberiem si, povedzme, že kanvičku. Tie veci si usporiadajte tak, aby tvorili ako keby jeden celok. Vytvorte taký akoby trojuholník z tých troch vecí, na ktorý sa pozeráte z jednej strany na ten trojuholník. To znamená, že asi tak, ako ja som to teraz postavila. Snažte sa tie predmety nakresliť v mierke jedna k jednej, alebo aj keď ich zmenšíte, tak nie oveľa. Dôležité je, aby ste využili podľa možnosti celú plochu vášho formátu. Začínajte pracovať s čiarami, ktoré predstavujú obrysy a ktoré nie sú definitívne. To znamená, že len približne si nakreslíte, kde asi bude tá krabica, kde asi bude tá fľaša a kde asi bude tá kanvička. Tieto čiary nemusia byť definitívne a nemusia byť ani úplne presné. Práve naopak, kresba je o experimentovaní, o hľadaní a ak máte v kresbe
množstvo čiar, ktoré stále sa premiestňujú a ktoré stále ten predmet naznačujú, ako keby sa trošku hýbal z miesta na miesto, je to len fajn. A ak vám nejaká čiara naozaj prekáže, že ju tam nechcete mať, jednoducho si ju môžete takto zoslabiť, alebo môžete si ju vygumovať, ale s najväčšou pravdepodobnosťou v konečnom výsledku tá čiara bude tam robiť len tú kresbu živšou, osviežujúcejšou. Ja som už pristúpila k tieňovaniu a teda tieňovanie vám všetkým odporúčam kresliť podľa toho, ako to najlepšie vidíte, ako vnímate. Predstavte si, že vidíte len čierno-bielo a vnímate len svetlo a tieň. Nevnímate farbu. To znamená, že najsvetlejšie časti môžete nechať úplne biely výkres. Stredne svetlé časti pokriete stredne svetlou šedou pomocou uhlíka a to tak, že budete robiť rovnobežné alebo približne rovnobežné čiary, ktoré sú stredne šedé. Nakoniec si všimnite tie plochy, ktoré sú najtmavšie. Keďže u mňa ide svetlo zľava, tak všetky najtmavšie plochy budú napravo a všetky najsvetlejšie naopak naľavo. Ďalšou vecou, ktorá patrí ku kresbe zátišia a ku tieňovaniu, je vrhnutý tieň. Doteraz som vám opisovala tieň na tých predmetoch, ale treba si uvedomiť ešte aj to, že každý ten predmet má aj vrhnutý tieň a to je tieň, ktorý je na podložke. Nezabudnite na tento vrhnutý tieň, lebo ten dodá celej tej vašej práci ten 3D efekt, o ktorý tu ide. Tá skúška priestorového cítenia je aj o tom, či si viete ten tieň všimnúť a ho spraviť. Nie je to nič ťažké, práve naopak ten vrhnutý tieň je tieň na ploche a tým pádom vystačíte s tými rovnobežnými, mierne prekrývajúcimi sa a mierne prekrižujúcimi sa čiarami, ktoré môžete na konci takisto ako na predmetoch mierne rozmazať. Jednoduché zhrnutie. Zátišie si postavte do trojuholníka, to znamená, že jedna vec, druhá vec, tretia vec sa vzájomne dotýkajú, sú čo najbližšie k sebe a vytvárajú vlastne ten trojuholník. Ďalšia vec je, že najprirodzenejšie svetlo je zľava. Ak nemáte možnosť sa postaviť tak, že svetlo ide zľava, tak môže ísť aj z druhej strany, teda zprava, ale rozhodne nie spredu alebo zo zadu. Čo sa týka kresby, začínajte od celku, od veľkých čiar, nebojte sa zmien. Ten postup vám zaručí dobrý výsledok. Ak ste spokojní s obrysmi, až vtedy začnite s tieňovaním. Tieňujte od tých najsvetlejších k najtmavším plochám a úplne najsvetlejšie plochy ponechajte čisto biele. Najtmavšie plochy budú na opačnej strane svetla a nakoniec pridajte aj vrhnutý tieň. To je tieň, ktorý vrhajú tie predmety na podložke. Tá skúška priestorového cítenia je naozaj o tom, ako vy cítite ten priestor a to cítenie má každý z nás, ide len o to si to všimnúť a držať sa toho. Želám vám veľa úspechov a krásne práce do prijímacích skúšok.